Čo sú to zombie línie? Prečo mesta kreslia pre ľudí s mobilom nejaké čiary? Veru, v niektorých mestách už vznikajú tzv. Zombie línie. Čiže doslova pruhy na chodníku pre ľudí, ktorí chodia s hlavou v mobile. A úprimne, to vôbec nie je vtipné. To je šialené, desivé. Ľudia dnes kráčajú mestom ako NPC postavy. To sú tie postavy v PC hrách, ktoré neovláda hráč. Chodia podľa programu, opakujú stále tie isté pohyby, alebo vety a nemajú vlastné vedomé rozhodovanie. Nevidia oblohu ľudí, nevidia život a ten im uteká, len scrollujú, dopamín, video, swipe, notifikácia, ďalší swipe. Mozog pri scrollovaní dostáva malé dávky dopamínu, to možno neviete, podobne ako pri hazarde. Preto je veľmi ťažké prestať. Sociálne siete to využívajú a doslova súťažia o vašu pozornosť s najlepšími neurovedcami sveta v pozadí. A potom sa čudujeme, že máme problém so sústredením, spánkom a úzkosťou. Najväčší problém dneška, aký je? Nikdy sme neboli viac prepojení a zároveň viac odpojení od reality. Zombie línie sú vlastne stupídny symbol modernej doby. Telo ide dopredu, ale vedomie je niekde inde. A teraz malá úprimná otázka. Kedy si sa ty naposledy prešiel bez mobilu? Bez podcastu, bez notifikácií, bez potreby niečo konzumovať? Pretože možno najväčší biohack dneška nebude nový supplement, možno to bude schopnosť byť chvíľu normálne prítomný, byť obyčajný, normálny človek. Ak ťa tieto veci zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Machnič.